tomto roku vyhlásila sekcia krízového riadenia ministerstva vnútra už 5. ročník celoslovenskej výtvarnej súťaže nazvanej Ochranárik čísla tiesňového volania 112 a civilnej ochrany. Bola určená deťom materských, základných a špeciálnych škôl. Vyhodnotenie okresného kola sa konalo 30. novembra v obradnej sieni Mestského úradu v Holíči. Po privítaní primátorom sa prítomným prihovorila aj Viera Kučerová, prednostka okresného úradu Skalica, ktorý bol organizátorom súťažného kola v našom okrese. Tento rok to bola téma, akú záchranárskú techniku som videl zasahovať a čím by som vedel pomôcť ja. Na podujatí sa zúčastnili aj predstavitelia územného odboru hasičského a záchranného zboru Juhomoravského kraja, ktorý v danej oblasti spolupracuje so Skalickým okresným úradom. Táto spolupráca, ako to aj spomínal v príhovore pán riaditeľ, je už dlhodobá, ale tak sa nám podarilo zintenzívniť práve v minulom roku, lebo robia veľa dobrých a zaujímavých akcií, boli sme sa pozrieť v Hodoníne a preto sme ich pozvali aj dnes sem, aby videli, ako to robíme my. Máme veľa spoločných riešení, spoločných otázok a máme si aj tie skúsenosti, si chceme aj do budúcna vymieňať. Loni sme navázali vlastne spoluprácu s okresným úřadem vlastne v té kapitole, kdybych řekl, v té oblasti výchova mládeže, práce s dětmi a tady. A jsem velice rád, protože i my se ten dětem věnujeme a jak už jsem říkal před chvíličkou, že co se v mládě naučí, tak ve stáří jak kdyby našel. Děláme to jako hasičský záchranný sbor a zároveň i dobrovolní hasiči okresu, nejenom okresu Hodonín, ale celého Jihomoravského kraje. Do okresného kola tohto ročnej súťaže sa zapojilo 17 školských a predškolských zariadení, ktoré zaslali spolu 230 súťažných prác. V každej kategórii porota vyhodnotila 3 najlepšie. Som veľmi rada, že to má stúpajúcu tendenciu a že je stále väčší a väčší záujem. A tá kreativita, tá nápaditosť detí je skutočne veľká. Odborná porota mala pod vedením pani magistry Vávrovej zo Základnej umeleckej školy v Holíči veľmi ťažkú úlohu, aby vybrala tú najlepšiu prácu, ktorá postúpi do celoslovenského kola, ktoré bude vyhodnotenie na budúci rok pri príležitosti Svetového dňa civilnej ochrany. A vlastne to je aj cieľom tej súťaže, aby sme deti vedeli motivovať vhodnou formou, aby vedeli prejaviť tú svoju nápaditosť a preniesť to do tej svojej práce, ako by sa zachovali v prípade nejakej mimoriadnej udalosti, ako by vedeli pomôcť svojemu priateľovi v núdzi, ako hlavne by aj vedeli použiť číslo 112. Ďalej, a aby sme ich vedeli motivovať k mimoškolskej činnosti, k využívaniu voľného času a tiež, aby sme vytvorili také iné prostredie, nie že súťažili v rámci výchovno-vzdelávacieho procesu, ale vedeli šíriť osvetu aj inou formou medzi verejnosť a hlavne už začali od tej školskej mládeži aj predškolskej. V kategórii materskej školy bol ocenený za najlepšiu prácu Alexander Šantavý z materskej školy Skalica. Výťazom kategórie základnej školy prvý stupeň sa stal Marek Tokoš zo ZŠ Prietržka. Cenu za prvé miesto v súťaži žiakov druhého stupňa získala Simona Iršová z Holíckej základnej školy na Bernolákovej. V kategórii špeciálne základné školy sa stal víťazom Ďula Cére zo špeciálnej ZŠ Skalica. Cenu prednostky okresného úradu za aktívny prístup v rámci súťaže získala Aneta Mikulová z materskej školy Radošovce.